Nachádzame sa v útulku svätej Luizy. Je to dočasné zariadenie pre chorých ľudí bez domova, ktorí pochádzajú z ulice alebo z nemocníc a dostali sa k nám, pretože mali ťažké okolnosti životné, ale taktiež mali zlý zdravotný stav, vzhľadom ku ktorému nevedeli zostať ďalej na ulici, ale prišli k nám, aby tento stav doriešili. A našou nejakou víziou je týchto ľudí trošku zahojiť zdravotne, zahojiť sociálne a posunúť do nejakého stabilného riešenia v ich živote. Tí ľudia, keď sa dostanú k nám, po krátkej dobe začnú spolupracovať, tá hladina toho adrenalínu klesne, ľudia zistia, že viem, kde dnes budem spať, viem, že bude o mňa postarané, že tu nebudem sám, že mi tu nikto neublíži, že príde čas o chvíľku na to, keď tí ľudia začínajú opäť riešiť svoje problémy, čo sa z ulice je extrémne náročné. V útulku svätej Luizy vyrábame bezodpadové podpaľovače, teda sú vyrábané klientmi útulku, taktiež slúžia ako pracovná terapia pre klientov, keďže prejdú si tým celým procesom od štiepenia paletiek po ich spájanie. Klientom to dáva zmysel, pretože sa cítia byť aj medzi nami prijatí, taktiež keď to vyrábajú, sú hrdí vlastne na ten výrobok a môžu ho ďalej prezentovať aj na rôznych trhoch, kde sa taktiež stretávajú aj s verejnosťou. Nemusia byť zatvorení celý čas na Luize, ale môžu ísť von a môžu sa rozprávať s ľuďmi a ľudia vidia, že áno, klienti útulku svätej Luizy vyrábajú bezodpadové podpaľovače a wow, je to super vec. To si chcem kúpiť a chcem sa dozvedieť o tom človeku viac, čo si prežil a vlastne, že čo ho teraz baví. Ročne tak 80-90 klientov sa u nás nejakým spôsobom vymení. Tá kapacita je nedostatočná, že nejakým spôsobom sú desiatky a desiatky ľudí, ktorých odmietame z kapacitných dôvodov, že sú to ľudia, ktorí by potrebovali tú zdravotnú starostlivosť, ale my im nedokážeme sa o nich postarať z kapacitných dôvodov. Takže ročne odmietnem 200 ľudí úplne bez, akože žiaľ častejšie hovorím nie ako áno. Pamätám si, že sme mali klienta, ktorý prišiel taktiež z nemocnice k nám. Bol v podstate taký ležiaci na vozíku a pomaličky potreboval rehabilitovať, aby sa postavil na nohy. On bol veľmi aktívny a chcel ešte v živote ďalej pracovať, že u neho bol taký najväčší skok. Prešlo, ja neviem, pár mesiacov a doteraz vlastne funguje vo firme, kde sa zamestnal. Takže to je taký pekný príklad, že sa naozaj opäť začlenil do spoločnosti, sám funguje a z toho naozaj ležiaka alebo ten, čo bol na vozíku, takto sa pekne posunul. Tí ľudia nás veľa naučia aj o sebe, že to je určite, že nie je to len o tom, že my teraz pomáhame niekomu, sa k niekomu skláňame a pomáhame. Je to často tí ľudia, my takisto ako keby dostávame od nich naspäť veľmi veľa, že sa dokážeme aj o svojich limitoch dozvedieť, ale tí ľudia nás často aj inšpirujú svojim životným príbehom alebo svojou odolnosťou, svojou húževnatosťou. Áno, poskytujeme im zdravotnú starostlivosť, ale poskytujeme im aj nádej, že ešte majú nejaké pokračovanie v živote. A to útulok svätej Luizy poskytuje pomoc a podporu a nádej, dáva ľuďom nádej, že ešte vedia pokračovať.